náš rybársky krúžok štúrovský funguje na báze občianskeho združenia. Riešili sme to preto, aby sa nám ten krúžok lepšie dal. Vedúci rybárskeho krúžku vie najlepšie tie získané sponzorské dary a financie, že na čo sa majú použiť a akým spôsobom sa majú použiť. Čiže toto, myslím si, je jedna z že my nevychovávame športového pretekára, my vychovávame športového rybára. To vlastne, táto činnosť sa nedá doceniť. Tí ľudia, ktorí to robia to dobrovoľne, robia to popri práci, robia to s oduševnením a niekedy sa stretávame s takým nepochopením a možno, že niekedy aj s takým skôr takou malým zákernosťami, ale s tým sa človek musí vysporiadať, lebo všetci dobre vieme, rybárčina nie je lacný šport. Keď sa to tak zoberie, je to náročný šport na financie. U nás to tak robíme, že vlastne zakúpime deťom, ako deťom krúžku, rybárske náčinie na začiatok, aby, čo ja viem, 2-3 mesiace používajú naše náčinia, aby naraz nemuseli rodičia investovať do tých detí. Lebo môže sa stať to, že tie deti po mesiaci si to rozmyslia a ten rodič investoval, ja neviem, 100 eur, to je minimálna čiastka na to rybárstvo, na základ rybárstva, a po mesiaci si dieťa myslí, že on nebude rybáčiť, proste to sú stratené peniaze. Preto ten krúžok prihlási sa každý rok okolo 20 detí. Z toho tých 14 obstojí a tých 6 to vlastne vzdajú tak v priemere. Je tam viacero dôvodov. Niektoré dôvody sú vlastne tie, že nenašľú doma takú odozvu a podporu, akú by tie dieťa doma očakávalo od rodičov. A druhá vec je, v tomto veku vlastne tie deti majú mnoho záujmov a možno, že v záujme niečo. Musíme ich motivovať. Motivácia môže byť jednoduchá. Napríklad si budeme viazať háčiky, rybárske úzly a ten háčik, ktorý si oni uviažú, ten rybársky úzol si tie deti môžu zobrať domov. Detičky, ktoré ten prúd veľmi ťažko aj udržia, ale snažia sa. A toto je naša budúcnosť. Týmto ešte oni príjmú vaše rady, oni a dajú svoju dušu vám. Oni sa k vám otvoria, čiže s týmato deťmi sa ľahšie pracuje. Aj s týma väčšími deťmi je dôležité, aby si ten vedúci rybárskeho krúžku našiel cestu k tým deťom. Keď si nájde tú cestu k tým deťom, tie deti budú k nemu otvorenejší a riešia sa niekedy aj problémy iného charakteru, to znamená nie len o rybáčení, radi prídu za vami a porozprávajú. Už väčšieho kapra, tento kapor mal 9 kg, tam sedí pacient, ktorý ho chytil. Čiže už tieto väčšie deti skúšajú loviť na dlhší skill, vidíte, je väčší ako ten, kto ho ulovil. Toto je lov v zime. Toto sme boli vonku v decembri, sme skúšali loviť miene v decembri. Trošku skorej sme tam išli, lebo v noci už potom ťažko sa tam. Nepodarilo sa nám len jedného, ale akože úspech bol v tom, že v tej zime sme tam vôbec boli. Toto sú naši najmenší. Každá ryba, ktorú chytíme, v podstate ide späť do vody. My si ryby neprivlastňujeme, my si ryby kupujeme. Toto tiež. Vidíte, že tie deti si vždy nájdu svojho partnera. Dá sa povedať, že partnera, lebo je to ako partnerstvo, že nájdu si cestu k sebe. Naučia sa žiť. Je to vynikajúca vec, že naučia sa tie deti vážiť jeden druhého. Či to je malý, či to je veľký, jeden druhého si vážia. Toto je na nezaplatenie. A keď pozeráte tie fotky, jak aj tu, že títo maličky, že sú zvedaví a dychtiví po každom vašom slove. Možno, že ani si nevieme dospelí predstaviť, že čo to pre nich znamená. Toto je posedenie so sponzorom, toto je pán primátor mesta Štúrova, tam sedí. Sme urobili takú malú slávnosť za to, že nás mesto Štúrov podporuje, či už finančne, alebo morálne. A tiež tam máme obchodníkov, ktorí rôzne zľavy poskytujú. Forma odmeny, propagácie, že sme pripravili také občerstvenie, také veci. Toto, čo vidíte, toto sme boli na výstave rybárskej v Budapešti Fehova a spojili sme to s návštevou Tropikália v Budapešti. Neviem, či tam niekto bol. Krásne to bolo. Tuto sme si viazali bojlis, uzle, všetko. Tieto veci si deti všetko mohli zobrať domov. To je forma motivácie. Spravili ste si to, jak sa hovorí, čo ste si navarili, to si aj zjete, ale oni si to v dobrom slova zmysle zoberú domov. Máme literatúru, ktorú skúšajú rôzne techniky viazania. A zaujíma ich to,
lebo ich to baví. To dospelých rybárov pozbierajú v revíri. Je to niečo nenormálne. Toto je hanba, ktorá nemá obdobu. Že toto dokáže človek spraviť pri vode a potom takto ukazujeme na týchto príkladoch, toto už je niečo iné, že ako si vážime to, čo máme. Toto je nonsens. Jednoducho, že takýto bordel niekto si ponechá po revíroch našich, vidíte, od vriec, od madracov, od strún, všetko možné je tam. Čiže deťom ukazujeme aj touto formou, že treba si chrániť. Že naozaj zoberieme si domov tie smeti, zoberieme si domov tieto veci, že nenechávame po sebe smeti. Tu naše najmenšie krúžka. Keď sa unavia, mám tam také zvieratka doma, tak oni si zoberú, hrajú sa s tým a toto, potom ich to znova chytí a vrátia sa k tej činnosti, ktorej vlastne sa venujeme. Čiže všetko robíme nie násilím, nie že budeme musieť toto a toto robiť, ale pokiaľ ho to baví. Keď ho niekoho budeme nútiť do toho, aby to robil, on to nebude robiť. Dieťa vám to nebude robiť. Viete veľmi dobre aj doma, ktorí sme, rodičia, samozrejme, že keď niečo dieťaťu nakážete, robí to s odporom. Keď mu to poviete tak, aby sa to jemu páčilo, s jeho slovami, jeho myslením, to urobí s radosťou. A nerobí z toho žiadnu vedu. Preto u nás to takto funguje. Čiže teraz sa k tomu dostávame, že už my podchytávame aj také malé deti, čo sú 4, 5, 6 ročné, a to teraz prebieha súťaž v kreslení škôlkárov a prvé ročníky základnej školy. Kreslia svoje obrázky rôznou technikou, čo je spojené s rybárčením, faunou, dovolenky a toto. Čudovali by ste sa tie deti, aké krásne tie kresby vedia a je vidieť, že tie deti chodia k tej vode a tie rodičia, niektorí fakt tie deti vedú k tomu, aby sa správali pri tej vode, jak sa hovorí, inteligentne. Pri tej všetkej činnosti samozrejme aj vyhľademe niekedy, tak niekedy sa stane, že si aj navaríme. Mali sme aj súťaž vo varení, takže tieto deti sú všestranné, vo všetkom sú akože všestranné a máme aj tie malé detičky, ktoré s radosťou nám pomáhajú. Oni pomáhajú obalovať tie rybičky, obalujú to mäso proste. Všetci, toto si oni pripravili, to čo teraz vidíte, tieto deti si sami pripravujú. To pečenie to už je na nás, ale to obalovanie, čistenie, máme všetko zvládli náš revír, tam chodíme na ryby. Už trošku narástli tie deti odtedy, toto bolo ešte pred 2 rokmi. A tiež oblečenie. Oblečenie zabezpečujeme tiež krúžovým zabezpečením oblečenie vlastné bojlise. Toto bola dobrá zábava. Vidíte tie deti, aj tie najmenšie. To cesto, to bolo pre nich zlatá báseň. Oni sa v tom normálne, víš, hlavne od toho farbila, keď si to nevedeli umyť ruky a také veci. No a tu je, vyzerá to ako bomboniera, to sú štíve, tam sú chlapci to vyberajú formy, potom ich upravovali, tieto sme si farbili. Čiže aj tieto olová sa rozdelili deťom. Toto je ich. Robíme to pre deti, nerobíme to pre seba. Do odmievania to dôležitejšie veci robia dospelí, lebo do toho zapájame aj rodičov, akože rodičia sa radi zapájajú. A som rád tomu, lebo potom ten krúžok sa stáva taký rodinný krúžok. Proste tam sú aj rodičia, aj deti a vidia, čo všetko robia tie deti, že vlastne sa o tie deti stará. V našom rybárskom krúžku v Lani sme usporiadali prvú olympiádu na Slovensku rybársku, v ktorej sa zúčastnilo Slovensko, bola to 3-dňová akcia, na ktorej sa zúčastnilo spolu 70 ľudí. 32 detí bolo a to ostatné bolo okolo toho personálu. Ako vidíte, tu máme fotky z toho podujatia. Čiže bolo to 3-dňové podujatie, boli tam 3 preteky, piatok bola preteky v zručnosti. Teraz čo vidíte, to sú vecné ceny, ktoré boli pre deti pripravené. Boli tam 3 sady medailí a hralo sa u štúrovského chytráka, to bol pohár olympiády. Toto, čo teraz vidíte, toto bol súkromný rybník pri Štúrove v Kamennom moste. Tam sa usporiadala olympiáda, olympijský lov rýb. V piatok, ešte raz sa vracím, tomu bolo zručnosti, hádzalo sa na terč. V sobotu bolo lov rýb a v nedeľu bola vedomostné otázky, vedomostné testy. Bolo to s plnou penziou, s ubytovaním, so všetkým. Chcem zdôrazniť na túto akciu vlastne sme to robili bez toho, aby nás podporila rybárska organizácia alebo nás podporila vôbec Rada Žilina. Podarilo sa nám to zvládnuť. Myslím si, že celkom dobre naši sponzori, ktorí sponzorovali to podujatie. Sú to aj na výstave niektorí z nich ako Milardy, slovenskí rybári, rybičky a proste tieto firmy. Veľmi pekne im ďakujem aj touto cestou, že
prispeli k tomu úspešnému priebehu mažoretky a Výrovskej materskej škôlky. Spetrili nám zahajovací program, veľký úspech zožali a naozaj to stálo za to. Tuto sú tí kuchári, to je súkromnej školy Bátrových Kosychách. 3 dni nám varili, 3 dni nás obsluhovali a 3 dni vlastne sa starali o to, že sme mali zabezpečenú tú stravu. Toto je nástup, toto je vlastne naše družstvo, čo tu teraz vidíte na tej fotke. No a tu je vlastne pretek už v tom zručnosti. Tu sú traja. Postavte sa. Toto sú štúrovskí slovenskí olimpijskí víťazi v športovom rybolove v Taliansku, Albine a Reggio Emilia. Toto sú sponzori, ktorí nás sponzorovali, tam sa už toto je fotenie vlastne so sponzormi, ktorí nám to krmivo, tie veci obrovsky zabezpečili. Na Slovensku o tom v podstate nevedel nikto. Toto ma mrzí najviac, lebo reprezentovali sme Slovensko. Aj keď sme boli za Štúrovo, ale reprezentovali sme Slovensko. Mrzí ma to veľmi. Veľmi ma to mrzí, že není odozva od tých, od ktorých by sme to najviac očakávali. Zlatá medaila z tej olympiády. A za družstva, tiež tá olympiáda staviacká. Tam máme Štúrovo. Som nesmierne hrdý. Či už na miesto, alebo na tie naše deti. Toto bolo z mojej strany, jak sa hovorí, v podstate všetko, že to, že ako ďalej s krúžkami, všetko záleží od toho, ako nájdeme financie pre tie deti. Či sa nájdú takí ochotní ľudia, ako aj tu hovorím, z Mivardy páni, zo Slovenského rybára, z Rybičiek, proste, ktorí sú ochotní podporiť tie deti, má to budúcnosť.